Nebuď naštvaný. Ale ja nie som naštvaný. Prečo by som mal byť naštvaný? Pretože sme sa dohodli, že to nikomu nepovieme a povedala som to Balogovi. Ja už som si pri tebe zvykol, že si vždy urobíš po svojom. Ale ja som si neurobila po svojom, ale už mi to bolo trápne to tajiť. Áno, v preklade si si urobila po svojom. Už to vedel. Podľa mňa nevedel, ale nevadí. Balog nie je hluchý ani slepý. Dobre, okej, v poriadku. No tak som to proste potvrdila. Čo ťa na tom tak žerie? Mňa nič nežerie. Žerie! Jednoducho som nechcela, aby nám do toho stále niekto rozprával, pretože to je tu v tejto nemocnici národný šport. Nebude nám do toho nikto nič rozprávať. Ak to Balog nepovie niekomu ďalšiemu. Niekto to už vie. Ale tak Roman ma pozná ako svoje ponožky. Ja naozaj neviem, čo som mala robiť. Tak super, teraz sa do toho zamontujú všetci, ktorí to kedy milovali alebo ešte aj milujú. Také to bolo krásne. No počkaj, akože čo? Chceš povedať, že teraz to už nebude krásne? Ja neviem, uvidíme. Dobre, a dosť. Ja naozaj neviem, čo teba štve. Či to, že už teraz náš vzťah nebude tajný a tým pádom nie je vzrušujúci, alebo sa sa mňa hanbíš, alebo prečo z toho musíme robiť kauzu? Tak počkaj, prosím ťa. Dobre, okej, ja viem, tak to bolo možno detinské. Okej, máš pravdu, ale skús prosím ťa pochopiť. Ty, dobré ránko. Čauko, kakauko. Ráno, detičky. Chodte do ryti, obyvajú, dobre? Čo, malo moje dobré ránko nejaký divný podtext? Alebo som povedal niečo zle? A moje kakauko? Bolo nevhodné? Pán primár Balog, dva urgenty.